Súčasťou starostlivosti o lesné ekosystémy a súčasťou aktívnej ochrany prírody je aj poľovníctvo. Jeho opodstatnenie je preverené časom v chránenej poľovnej oblasti Poľana. Zver treba manažovať a pokiaľ by sme ho nemanažovali, tak by boli obrovské škody na poľnohospodárskych lesných kultúrach. Je to súčasť manažmentu krajiny a takýmto spôsobom k tomu aj pristupujeme a snažíme sa to robiť tak, aby sme spravovali hospodárne majetok štátu. Čiže v rámci takého hospodárneho spravovania dokážeme v poľovníctve dosiahnuť aj pozitívne hospodárske výsledky. Oveľa väčšie hodnoty však prináša poľovnícky manažment vo vzťahu k zachovaniu biodiverzity a taktiež aj k zlepšovaniu kvality genofondu voľne žijúcej zveri. Aj preto organizujú poľovníci prehliadku zhodov a trofejí jelenej zveri, ktorá je v tejto časti Slovenska dominantná. Čo teda znamená pre poľovníctvo na Slovensku chránená poľovná oblasť Poľana? Skvelý manažment, ktorý sa stará genofond zverí na fantastickej úrovni. Všeobecne máme tu v oblasti viac jeleňov ako jelenic. 10. rok sa prejavila metóda trofejovej kulminácie, kde šetríme jelene prvej a druhej vekovej triedy, aj všeobecné jelene šetríme. Snažíme sa zvýšiť početnosť jeleňov 7 až 10 ročných a potom 4. vekovej triede starších. Nezanedbateľný je aj vplyv veľkých šeliem, hlavne vlka. No a z toho plánu, ktorý sme postavili na 179 kusov, sa nám aj vďaka úhynu spôsobeným vlkom podarilo splniť na 100%, kde v prvej vekovej triede nám vlci ulovili 7 kusov, v druhej vekovej triede 10, v tretej 5 a v štvrtej 8 dospelých jeleňov. Stane sa, že vlci ulovia aj vitálneho jeleňa, ktorý ešte mohol zanechať kvalitné potomstvo. Lesníci sa aktívne podieľajú aj na tvorbe programov starostlivosti o veľké šelmy a snažia sa svoje skúsenosti do nich implementovať. No nielen šelmy ovplyvňujú vývoj početnosti zvery a škody, ktoré zver spôsobuje na poli alebo v lese. Aj na tejto výstave a prehliadke sme apelovali na verejnosť, aby spolupracovala s poľovníkmi, takisto na poľovníkov, aby spolupracovala s verejnosťou. Poľovníkovi niekedy veľmi ťažko v oblastiach, ktoré sú výrazne naštevované nepoľovníckou verejnosťou, vykonávať svoju činnosť. A tam je potrebné nájsť nejaký konsenzus, nejaký súlad. Takisto sme apelovali na spoluprácu medzi užívateľmi poľovných revírov, susediacimi predovšetkým, pretože zver nepozná hranice. A je potrebné vytvárať spoločné manažmentové opatrenia v daných oblastiach, pretože ak bude robiť jeden určitý prístup k chovu a lovu zveri, ktorý vedľa nebude akceptovaný, tak výsledok sa nedosiahne. A čo je teda výsledkom poľovníckej starostlivosti štátnych lesníkov v chránenej poľovnej oblasti Poľana a susediacich poľovníckych združení, ako je napríklad Kaľamárka, Očová, Ľubietová, Slovenská Ľubča a Poníky? Snažíme sa aj spolu ohodnotiť tieto zhody, rozdeliť do vekových tried, získať z toho štatistický súbor a vidíme, kde treba ubrať, pridať, ako sa nám tá populácia pohybuje. Čo je ešte veľký benefit tejto akcie a práce poľovníkov, že dokumentujú jednotlivé jelene, zoraďujú vývojové rady po jednotlivých rokoch. Som veľmi rád, že sa podarilo doniesť tu zo 40 jeleňov 4. vekovej triede zhody, 90 jeleňov 3. vekovej triedy a bolo tam vidieť fakt veľmi pekné, nádejné a kvalitné kusy. Pochopiť aktivity poľovníkov a zároveň ich pozitívne vnímať asi nedokáže každý z nás. Lov zveri je totiž spojený s ukončením jej života a to v niektorých ľuďoch vzbudzuje ľútosť, obavu a možno aj odpor voči lovcom. Na druhej strane je tu celý rad ďalších benefitov, ktoré poľovníctvo so sebou prináša. Optimalizácia počtu zvery znižuje škody, ktoré zver spôsobuje lesníkom a poľnohospodárom. Lov líšok znižuje riziko prenosu nebezpečných chorôb na človeka. Lovom diviakov, ktoré prenášajú africký mor ošípaných, zase poľovníci eliminujú prenos tejto choroby do veľkochovov ošípaných, čím prispievajú k potravinovej bezpečnosti. Aj my, bežní návštevníci lesa, môžeme s poľovníkmi spolupracovať. Zver má svoje pastevné cykly a pokiaľ ju vyrušujeme svojou prítomnosťou v čase, keď vyjde z lesa na pastvu, automaticky uniká a ide tam, kde má kľud a bezpečie. To sú husté lesné porasty, ktoré následne poškodzuje. Ak ľudia svoje bežecké aktivity aplikujú pri čelovkách v noci, to nie je dobré.
ani pre poľovnú zver a samozrejme ani pre činnosť poľovníka, ktorý je zodpovedný za úlohy, ktoré sú jemu zákonom zverené. Už po 16. krát vystavovali zhody jelenieho parožia aj v chránenom poľovnom revíri Nízke Tatry. 16. ročník výstavy zhodov parožia je unikátnou ukážkou toho, akým spôsobom dokáže predačný tlak realizovať plány chovu a lovu. Vidíme na základe počtu odlovených jedincov, že máme klesajúci trend početnosti jelenej zvery, zároveň stúpajúci trend úhynov spôsobených predačným tlakom, hlavne z titulu vlka. Na základe týchto informácií musíme prispôsobiť aj svoje manažmentové plány a plány chovu a lovu do budúcna. Čiže vzhľadom na predačný tlak postupne znižujeme náš plán chovu a lovu. Na výstave bolo predstavených 133 zhodov, z ktorých 48 získalo medailové ohodnotenie. Odborné bodovanie zohľadňuje viaceré parametre, ako je hmotnosť, dĺžka, tvar alebo súmernosť parohov. Najkvalitnejšie zhody dosiahli hodnotenie viac ako 213 bodov, pričom až 6 jeleňov prekročilo hranicu 200 bodov. Túto hodnotu považujú za referenčný ukazovateľ výnimočnej kvality trofejí. Chránený poľovný revír Nízke Tatry je najväčším poľovným revírom v rámci štátneho podniku Lesy Slovenskej republiky. Prevažuje zber jelenia, kvôli tomu sme sa tu dnes aj zišli, aby sme vyhodnotili zhody jelenie zvery. Prehliadka zhodov parožia je jedinečnou príležitosťou, aby sme vedeli posúdiť stav žijúcej populácie samcov, v tomto prípade jelenie zvery. Je to také rybárske chyť a pusť. Ako náhle vyhodnotíme zhody a máme aj po prípade vývojové rady z niekoľkých rokov, tak vieme posúdiť jedinca aj pri samotnom love. A častokrát vďaka tomuto vyhodnoteniu nejakého jedinca ponecháme naďalej v chove, pretože vieme, že má ďalšiu perspektívu ešte skvalitniť svoju trofej. Po prípade, ak posúdime, že už je čas ho odloviť, tak je odlovený. V rámci zhodov každoročne robíme katalóg zhodov, takže každý jeden zhod je odfotený a skatalogizovaný. Je to unikátna zbierka, ktorá v podmienkach Slovenskej republiky neexistuje a je tvorená práve lesníkmi na OZ Tatry. Tie informácie, ktoré vieme, sa týkajú hlavne vekovej štruktúry jelenej zvery, čiže vieme skonštatovať, či nám tá populácia je omladená, či je dostatočne rovnomerne rozložená po vekových triedach, alebo či máme dostatočný počet zrelých jeleňov plovných, to znamená v 4. vekovej triede. Hoci si trofeje naďalej udržiavajú vysokú kvalitu, výstava potvrdila pokles celkového počtu nájdených zhodov parožia. Hlavným dôvodom tohto trendu je nárast počtu prirodzených predátorov, ktorý ovplyvňuje správanie a rozmiestnenie zvery. V reakcii na túto situáciu pristúpili lesníci v chránenom poľovnom revíri Nízke Tatry k ďalšiemu zníženiu plánovaného lovu. Cieľom je vytvoriť priestor na stabilizáciu početnosti a zlepšenie kondície zvery. Každý má ten svoj revír rád, ale toto je naozaj unikátny revír svojou rozlohou, zložením jednotlivých druhov zvery, ktoré tu nás sú od predátorov, cez kurovité vtáky, cez jeleniu zver, cez srnčú zver, cez diviaču zver. Je tu jednoducho všetko a vo veľmi dobrej kvalite.